Ja som Zuzana Jakalová a som kurátorka súčasného umenia, ale dnes budem hovoriť nielen o výstavách, ale aj o knižkách. Ja sa vlastne dlhodobo venujem zviditeľňovaniu zneviditeľňovaných spoločensky, politicky, ale aj ekonomicky fenoménov, ktoré sú spoločensky síce veľmi významné, ale veľmi málo sa o nich hovorí alebo o nich málo premýšľame. Toto je pohľad do takej trojročnej výstavy alebo trojročného výstavného projektu, ktorý mal komplikovaný názov Multilogs on the Now. Toto je prvá časť tej výstavy. Všetky sa diali v Display, Pražskom združení pro výskum a kolektívní praxi. V prvom ročníku sme sa pýtali, čo to je vôbec zdravie, čo je zdravé telo, čo je choré telo, čo vlastne robí telo, ktoré je znevýhodnené, čo ho znevýhodňuje. Toto je pohľad do druhej časti, vlastne do druhého ročníka, kde sme sa už pýtali po rôznych emóciách a rôznom type emočnej práce, ktoré to telo, ktoré je nenormatívne, povedzme choré a žije so znevýhodnením a je teda znevýhodňované spoločenskými a rôznymi inými opresívnymi systémami, akú prácu vlastne musí vykonávať v priestore, ktorý je dizajnovaný normatívne. V tej prvej časti sme sa vlastne venovali veľa stretávaniu a rôznym verejným diskusiám o tom, čo to zdravie je, a v tej druhej časti sme sa venovali už vytváraniu spoločného priestoru. Tuto sa dívate do tretieho vydania, ktoré sa volalo Technológie tela, a hlavnou umelkyňou, ktorú sme pozvali k tomu, aby pracovala na tej téme, bola brazílska umelkyňa Luisa Prado, ktorá skúmala vzťahy tela, koloniálnych systémov a antikoncepcie, či už antikoncepcie oficiálnej, alebo teda pilulky, ktorú poznáme, antikoncepčnú, ktorá bola skúmaná na telách farebných žien, tak na vlastne antikoncepciu, ktorú používali ženy, ktoré sa snažili vzdorovať vlastnými antikoncepčnými prostriedkami, herbálnymi, rôznym koloniálnym tlakom. Keď sme pripravovali tie výstavy, tak sme si strašne veľa čítali, pretože sme vlastne nevedeli, odkiaľ máme začať. A vtedy sme o tom diskutovali veľa nielen medzi sebou, ale aj napríklad s Kapitálom a s Apartom kolektívom, s nominami Kapitál. A hovorili sme si, prečo vlastne nevydávame tie texty, ktoré si čítame ako súčasť researchu. A z toho vznikla táto útla zatiaľ zbierka, ktorú voláme pracovne TXT. Toto už je prvá knižka, ktorá vyšla v rámci tej zbierky, ktorá bola veľmi inšpirovaná práve textami, ktoré sme čítali v rámci Multilogs on the Now a ktoré sa venovali otázkam choroby, znevýhodnenia, žitia s chronickou chorobou z pozície nie medicínskeho diskurzu, ale z pozície tých ľudí, ktorí s tou chorobou žijú. Akým spôsobom vlastne formulujú tú chorobu, čo to pre nich znamená, kvôli čomu sú vylúčované z nejakých systémov, ktoré vnímame bežne ako prirodzené. Jednou z autoriek, ktorá tam prispievala, je Daniela Komanická, ktorú ešte uvidíme na konci, ktorá je vlastne užívateľka vozíka elektrického a zároveň sa venuje osobnej asistencii, a možno vám ešte ku koncu poviem, ktorá hovorila, čo to vlastne znamená žiť s vozíkom a aké prekážky to vlastne kladie. Toto je druhá zbierka, ktorú sme vlastne kurátorovali, aj tú prvú, aj tú druhú sme kurátorovali so šéfredaktorom Kapitálu Tomášom Hučkom. Táto sa volá Neviditeľná staroba a venuje sa sexualite v staršom veku. Grafický dizajn celej tej edície robila Magda Šeriová, ktorá teraz robí okrem iného v Múzeu mesta Bratislavy grafický dizajn. Bolo to navrhnuté, celá tá edícia vlastne takým jednoduchým spôsobom, že si ho môžete vložiť do vrecka, môžete si v tom počkrtávať, ten papier je proste obyčajný, nebude vám to ľúto, keď si tam urobíte rôzne značky. Neviditeľnej starobe sme sa venovali okrem iného tomu, akým spôsobom starnú ľudia v LGBT komunite, čomu sú vystavovaní, ale zároveň napríklad aj sexualite heteronormatívnych alebo heterosexuálnych mužov a tiež nakrknutým babkám, ktoré vzdorujú svojou sexualitou heteronormatívnemu rádu alebo poriadku. Toto už je knižka Klimatická kríza TXT, ktorá sa venovala témam, ktoré v rámci klimatickej krízy riešime zriedkavo. Napríklad tomu, aké sú vizuálne reprezentácie klimatickej krízy, aký majú dopad na to, ako klimatickú krízu vnímame, ale napríklad aj tomu, čo môže psychoterapia a psychoterapeuti urobiť pre klimatickú spravodlivosť.
Túto zbierku kurátoroval umelec a kurátor Peter Seed. A táto knižka, ktorá vyšla v roku 2020 a boli sme schopní na ňu získať aj crowdfunding napriek svojej téme, ktorá sa volá Bez súhlasu a je o tom, vlastne o sexuálnom násilí a sexualizovanom násilí, bol vlastne veľký počin, pretože táto zbierka tiež obsahuje ako texty preživších sexuálneho násilia, tak rôzne texty, ktoré udržujú niečo, čomu hovoríme akoby kultúra sexuálneho násilia alebo kultúra znásilnenia. A to znamená, akým spôsobom vlastne v spoločnosti sú vytvárané naratívy, ktoré umožňujú to, že to sexualizované násilie je tak prítomné spoločensky. Robili sme k tomu samozrejme, pretože sme to chceli dostať do najširšej možnej verejnosti, tak toto je Krst s Danielou Komanickou, ktorá práve hovorí v tom svojom texte o osobnej asistencii. V rámci toho krstu hovorila práve o tom, čo to napríklad znamená pre ňu výjsť na takúto akciu, koľko sa musí chystať, čo to znamená pre jej osobnú asistenciu, pre jej telo, aké prekážky musí prekonávať. Toto bolo čítanie z neviditeľnej staroby v Živote 90, čo je seniorská organizácia pražská, kde sme čítali s LGBTI seniormi o tom, čo to znamená LGBT starnutie. A toto je teda pokus preniknúť na veľké pódia v rámci Pohody festivalu a tiež teda som chcela na záver ukázať, že som čítala z tejto knižky na verejných fórach. Tiež to nechám kolovať, aj keď Jaro Varga sa mi vysmial, že som si doniesla tlačené knižky. Ďakujem.